Aj, aj. Chýbajú mi staré časy. Chcelo by to niečo vymyslieť. Už neviem ani čo počúvať. Čo si pustím? Toto? Toto? Ne, všetko je opočúvané. Mohli by sme dať comebacky, ale potrebujem nejaký dobrý nápad, aby nás to nakoplo. No tak napíšem Koroxovi aspoň. Ale niečo si musím pustiť, sakra. Čo je toto? Wow. No, tak toto znie výborne. Tak to bude epic. Za rok od prvotného nápadu vzniklo iba pár častí. S blížiacim sa výročím RG som stále rozmýšľal, čo s kolabom. Hotové časti vyzerali super, ale k dokončeniu mal level ďaleko. Medzi častiami, ktoré boli hotové, bola aj Damianosova. Jemu keď som napísal, že by bolo dobré to dokončiť, tak sa sám ponúkol, že by spravil ďalšiu časť a už to išlo. Začalo rozdeľovanie častí a dohadovanie sa čo a ako. Všetci sme stavali s neuveriteľnou rýchlosťou a chuťou ako nikdy predtým. Nakoniec, keď z pôvodného listu kreatorov ostala len petica, som aj tak rád, že sme to aspoň takto dokončili. Tak vážený, level, ktorý mal pôvodne znovu spojiť starú partu, level, ktorý som si myslel, že by mohol byť môj posledný, level, ktorý sa skoro ani nedokončil. Poďme na to. Spolu s Koroxom, Damianosom, Morčem a Serpentom dúfame, že sa vám level páči a pre plný showcase aj s mincami kliknite na toto video. Lonely and lost, but we still run. Fight 'cause we must.